Keď mi vznikla v hlave myšlienka dobrovoľného pribratia, veľa ľudí to odsúdilo. Nedávalo im to zmysel, hovorili, že je to hlúposť a nechápali dôvody, kvôli ktorým je človek schopný niečo také dobrovoľne podstúpiť. Ešte poď. Sedel si na lavičke. Tak. A teraz tu stojíš 20 kôl, chápeš to? Ďakujem, Matúško, všetkým ďakujem, že som sa v poslednej chvíli prebral. Nič nemusí byť tak ako doteraz. Môžete žiť oveľa kvalitnejší život.